Som starší o rok. Dal som klub 27, že som nejoinol, chápeš? No, hoši, je tu ďalší vlastne mesiac, už sa vlastne končí. Toto bol asi najväčší speedrun na marec, čo som zažil. Poďme si spríjemniť víkend. Hej, Roman opäť a zas mal krst frontpage a chce sa s nami o ňu podeliť, takže poďme sa na to, dámy a páni, pozrieť. Vyvíj svojho efervescentné ktorý má toto, že akože šumí. Ja zoberiem ten efervescent. Ono to v tej kvapke je Dobre, kámo. Nechám to tam pošlo. To je strašné. Ale akoby ono je to fakt dobré, len to nepíte z tej plechovky. Fakt ako, keď môj ožratý manžel sa ma snaží udreť, ale dám na ňo Dark Souls Dodge Roll. Prečo to lajkol Max? No ja, to je funny. Kto ste ešte ináč nehrali, mal som teraz Revelation, pondelok. Hral som DLCčko do Bloodborne prvýkrát v živote. Bloodborne má 10 rokov, keby ste chceli vedieť, a furt má 30 FPS. Tak hral som to a Lady Maria je môj najobľúbenejší boss fight zo všetkých Soulsových, čo som hral, úprimne naozaj vážne. Ako minimálne tým vibom, čo to má. To je nádhera. Známy youtuber Evil Bender dnes oznámil založenie revival kapely System of a Down. Such a lonely day, and it's mine. To je presne to trio, čo som čakal, že to aj polajkuje. Hoši, podľa mňa, ja som aj prestal tie memky robiť ešte predtým, lebo akoby som už cítil takú tú sociálnu zodpovednosť, že sa nemôžem smiať na každej takejto Za mňa je to vtipné, ja mám rád čierny humor, mám rád humor na hrane, ja to milujem. Ale vieš, že potom máš takú tu vzadu takého toho anielika, čo ti tuto na rameni hovorí, že kamo, sú ľudia, čo im to nepríde vtipné a není to akože dobre. A potom si tak hovorím, kamo, ale tak maj humor v živote. Ja som toto videl, Roman. Toto sú presne tie joky, čo nám spravili strajky, si normálny? Ale akože keď si odmyslíš kontext, tie gate sú ako fire. Stop fucking running from me. This way, you fucking dead ass, bro? Like, bro, what the fuck was you thinking, bro? Accident, bro. This is no fucking accident, and you still recording this shit? Roman, neber si nápady. Ako myslím si, že keď dáš do Tesly trošku viacej bielej, tak majiteľ tej firmy bude rád, ale chápeš, klídek. Ste im vyselil, ale že toho bolo málo a že nič moc, také vysnaté celé, a že všetci ani náhodou. Vy ste redaktorka repaktívna. Môj otec už len karafiatík. 10 minút som sa hádal s DJom, nech ma zapne na aux, nezapol, tak ide od vás a že idem do karep. Ja som čakal, či bude stokarep. Ten DJ bola Rachelka. Ja ináč akoby takto. Mňa strašne serú niektorí influencerkovia a hlavne OnlyFans čajočky, čo fejkujú organický content, kamaráde. Z toho ja mám normálne, že nervy. Ja som dlho nemal z niečo vyslovené nervy, ale keď čajky fejkujú, vieš, podcast, alebo rozhovor, alebo tieto sračky, len preto, aby si tam honičov nabejtil, tak mňa to strašne vytača. Ale strašne ma baví, jak okolo toho ľudia robia lore v komentároch po sociálnych sieťach. Ja to milujem. Ja to normálne, to je moja najobľúbenejšia časť slovenského internetu. Fakt. Akože ostane po tých 500 rokoch! Ujo Ferenci. Kto je Ujo Ferenci? Ten, čo ťa jebal v kredenci. Urobte platformu, kde môžu ľudia robiť fan dubbingy a sú tam celé epizódy. A ja neviem, že sa prúvneš, že máš subscription na ten servis a môžeš tam ísť pozerať fan dubbingy. To by bolo, kámo, reálne, si zober, koľko kvalitných Dano Drevo-like vecí by vzniklo. To by bola bomba. Hoši, ja viem, že to tu opakujem stále, ale je to stále funkčné, už to robím 3 roky, takže na tom niečo bude. Máme tu na NordVPN-ku, keď pôjdete pozrieť na ich stránku, rovno vám to takto kolnem, tak vám to odhalí vašu IP adresu, pretože je tak jednoduché zistiť vašu IP adresu, pokiaľ nemáte VPN-ku. A všetci vieme, čo robí NordVPN! Kamo to bolo? Počuť, Šimon. Keď máš NordVPN-ku, jasné, že máš double encrypciu a všetky tieto dobroty. NordLocker, aby si mal svoj cloud storage iba pre seba a nemusel ho nikto iný vidieť a mal ho rovnako dobre zabezpečený ako celkovo tvoj VPN-ku. A NordPass, kde si môžeš ukladať svoje heslá, keď si nechceš všetky pamätať a mať ich bezpečne uložené, dobre? Takže pôjdeš na nordvpn.com/duklok a keď si dáš dvojročný program, dostaneš 4 mesiace zadarmo a keď sa ti to nelúbí, že si to kúpil, 30-dňová garancia vrátenia peňazí. Už to poznáme. Dole link v popise, my pokračujeme s videom. In this game. To je ináč jedna z tých viacej v pohode. To
To je jedna z tých viac, akože z Assassin's Creed neviem, či chceme začínať. Lebo akoby všetci sme sa strašne tešili, že to bude iné. Ja keď som hral to demo, tak som to tiež bral úplne inak. Ale tá hra je zase iba chaseovanie otázničkou. Legit je to zase len chaseovanie otázničkou a jedna postava to robí rýchlejšie a druhá pomalšie. A on nechce sa ti skúmať podľa hintov, že kam máš ísť na otázniček? Daj, stlač štvorček, nech ti to odhalia tvoji asasíni, skauti. 6 out of 10. To čo je román? Jak ako historicky presne. Tvoj démon spánkovej paralýzy je poľský týpek, ktorý sa Pivo? Či chceš pivo? Pivsko? Chceš pivo? To by som bral ináč. To by som možno na silu nespal, nech sa mi zase objavujú. Lebo ja keď som mal to obdobie, že som mal non-stop spánkovej paralýzy, tak keby bolo takto, tak ani nech sa by skončili. Bro, please don't do anything weird around the girls. On má ešte nemecký dres? On má ešte nemecký dres? No jasné. Kamo, a tá Hanka? Bravo! Bravo! To nemá týpek vytetované rytmus AKM Lyrics. Tater by si zaslúžil zobrať licenciu za to, že dovolil takúto Chcel by som vidieť spodok tej kerky, traktory, drogy a, no ináč, herne. Že? Daj like, keď si myslíš, že posledné sú herne. Výzva splnená. Odteď bude kšiltovka a nášivky zdobiť borce od amerického delostřelectva. Ty magore! Tak to je halus. Ježiš, to budú komentáre tatkovcov facebookových, že ja supportujem americkú armádu. Joj, Dick Čaputová 2. Jaj, toto bolo výborné. Počkaj, čo? Refresher SK Vinečku priznal, že dôvodom rozchodu s Biankou a jeho práca emotívnou spev rozplaka jej rodičov. Ja som toto videl. Ja som to pozeral s Filipom, keď sme hrali Valorant, že čo sa deje a toto mi príde jak Truman Show, total. Že ako na mňa skúšajú, že čo vydržím na tých sociálnych sieťach. Jako však jasné, to je smutné, keď sa ľudia rozídu, však to sú emócie, ľudia príbehy, Esmeralda hra v pozadí, všetko, doma ideš bomby. Ale, jak ti môže pod to napísať 40-ročný puro, čo má normálne golfa na profilovke, že odteraz neverím na pravú lásku. Ako plakať, točiť sa, pritom je desivé. To je ináč halus, no. Ja som videl Biankine storky, jak proste sa tam točí a pláče strašne do toho, to ja nechápem. To napríklad ako to, že máš ako fakt emočnú chvíľku, čo ti napadne je proste zapnúť iPhone, selfiečku a ideš bomby. Mení sa doba, hoši, mení sa doba. Vieš čo, kedysi, keď si začal plakať, automatická reakcia, zobrať kapesník alebo niečo, alebo do rukáva, neviem, niečo, otrieda si slzy. Teraz je proste reflexom, chápeš? Je nám to ľúto. Filipa sme obľúbili. A toto je už úplne, že Uncanny Valley. Ja nepoznám ich rodičov. Neviem, že či toto je nejako real, ale toto by prečo postoval rodič, keď im povieš, že sa rozídeš s niekým? Asi viac, čo potrebujete. Ja fakt nechcem byť čurák, hoši. Posledné, čo ma zaujíma, byť na silu čurák do tejto situácie. Ale som jediný, kto je v Truman Show? Som jediný? Tuto kauzu zaplatila koalícia na odpútanie pozornosti. Tiež si, kamo, keby sa ukáže, že to je pravda, že počujete, rýchlo potrebuje nejaký distraction, lebo vláda zase niečo vymyslela, nejakú poplatky za to, že si sadneš v reštike na stoličku a poplatok za drevenú lavicu, že sedíš, dajte tam niečo, čo ich distraktne, kým to potvrdíme. Jovinečko, nech sa rozídu. Dávaj, vieš, ako... Ale dobre, no však čo, keď sú smutní, snáď je to pravda, snáď si nebejťa divákov. Rozumieš. Muž, s ktorým budete mať dieťa, s ktorým momentálne ste, je aj celoživotný Áno, partner. Ježiš, to som chcela počuť, áno, lebo ja s ním chcem zomrieť, takže... Je to karmický vzťah. Vy ako náhle ste ho stretla, vy ste vedela, že ste s ním už žila. Ježiš, to je krásne, plakať. Vugabo, pýtaj refund. Ja to mám dement. Internet už nemá feeling ako internet v poslednej dobe mi príde, chápeš? Že to je fakt celé iba jak nejaká reality show. Reálne slovenský internet, čo sa týka všetkého, politiky, influenceri, OnlyFans, všetko tieto čajočky, hero ľudia. Mne to všetko príde, kamo, jak reality, že fakt Big Brother, ale akože season 18, vieš? Kde majú zomrieť hlavné charaktery. Keď ti svokrovci požičajú 10 na automaty a tvoju čajku to chytí. Filip práve napísal mojim rodičom, lebo mu napísali, že tak už nič viac teda. Ja to jebem! Lepších svokrovcov nenájdem. Dnes som sa zobudil do smutného dňa, lebo na mňa na Instagrame vyskočila správa, že sa známy influencer rozišiel.
so svojou priateľkou kvôli tomu, že má strašne veľa roboty a mne sa toto našťastie stať nemôže, lebo mne robotu berú influencery. Takže sa mi to nestane. Hello, darkness, my old friend. Môj život po tom, čo sa rozišli o vinečko, celá rodina sme ani mačka nežere. Prestaňte písať hate komenty, nestiam všetko lajkovať. Ja presne pre tieto sračky milujem internet, kamoško. Fakt. Ja strašne chcem, že sa v kultúráku budú Predstav si, ty Magore, že žiješ normálne v dedine alebo proste na sídlisku, máte kultúrák a raz za týždeň sa tam stretnete a riešite tieto sračky. Ježiš, to by bola taká sranda. A podľa mňa by bola strašne taká zdravá karma medzi susedmi potom, vieš? Ja keď nestihnem odostať bakalárku. Ináč viete o tom, že dlhšiu dobu v Lidli nemá proteínové mlieko? Ja potom zistení. Ja so Šarkou, že? Ja neviem, ja takéto osobné veci ani by som nedával na internet. Akože dal by som nejaký oznam o tom, ale takto plakať do kamery, to mi príde divné. Nič horšie, ak druhá svetová sa nemôže stať. Tiež dnes schod do man! Ja... Čo? A tí americkí rodičia, že moja zlatá, jaká už je veľká. To už do školy môže ísť, prepáč. Ja keď sa holím a otvorím Insta a vidím, ako kamarát postol fotku samého seba. Roman! Ináč legit takto vyzerá Roman, keď sa oholí. Tell me who's a good boy. Nie. I said, tell me who's a good boy. That's right. Can you come closer, please? Je mi jasné, že to je staged, ale akoby sú ľudia, čo toto robia real, bratranec, aby si vedel. Niekoľko kamarátov mám, čo kúpili VR-ko a nejaké zalepené im leží v skrini. Skús uhádnuť v komentári, kto to je. A Roman, nepáči sa mi toto. Roman, čo? Akože tam sa typek pohodí, že je to asi staged, ale prestaň, to čo Roman, fakt. Máme dobre rozbehnúť túto sériu. Roman... Ten remake toho Shreka nakoniec dopadol super. Som rád, že ich ľudia vyšikanovali. Áno, pán Bielý! Áno, Kenia! Povedz moje meno. Ty si Heisenberg. Ty máš do pekla pravdu. Ja som tento chlopec. Absolútne kino. And well, guys, if I could still show you around, here is the biggest, gayest man in the world. Som ja. Čaute. To som ja. So gay. Tak je. To som ja. Roman, ty by si chcel. To je celé. Šrek, как я тебя ждала. Roman, niekto ti vykrada content. Roman, počkaj, to prečo je séria? Pízevo, čo? I can stink, but I will die. I can stink, but I won't. Stane sa, že niekto v tomto bohom zabudnutom čete si absolútne vyhonil nad týmto. No jasné. A je to tu. Ashton Hall. Vieme, kto vôbec je Ashton Hall? Ja úprimne naozaj neviem. You can reinvent your entire life in a year. A kto to je? Čo to je? Prečo má... Ako chápem teraz, lebo robil tú divnú rutinu, hej, jeho, ale čo to je za typka, akože? Aha, to je zase nejaký finančný poradca veľký, hej? Ashton Hall! Aha, to asi není on, že?
Viete mi niekto napísať v komentári, kto je Ashton Hall? Ashton Hall. Ja, OK. Čiže to je osobný tréner, custom workout, aj nutričný poradca, jasné. Jasné, OK. Čiže to je proste tréner, ktorý urobil tak dlho ten tréning, že z toho mal až akože taký profit, že už je finančný poradca. Chápem to správne. A toto je jeho akože každodenná rutina. 3,52, odlepí sa, alebo nech nechrape. No, jasné. O 4 ráno. Minútu mu trvá otvoriť dvere, chápem. 3 minúty ide k výťahu. OK, cvičíme, to je bomba. Už tam je lepší človek, jak ja. Chápeš, čokoľvek ja poviem, je totálne relevantné, lebo Čavo chodí od 4 ráno vstane a o 6:30 cvičí. Chápeš, už je lepší človek. To bol môj najobľúbenejší klip, že Čavo skočí 7:40, teda 7:36 a dopadne 7:40. To je bomba. 2 minúty. Prečo si otieraš banánovú šupku o tvár? To niečo robí? Dermatológovia. Komentáre. Čo tam furt pije za tú modrú vodu? 18 € za flašku? A to je nejaká special niečo. Sixpack toho stojí $20. Carbonated spring water za $20. Hoši, na rohlíku, hej? Na rohlíku. Za €30. 35 korún. Čo ja som videl, tak si ľudia z tej rutiny robia srandu a robia parody a týpek teda hovorí, že ho kopírujú, hej? No dobre. How could they copy my work? I work so hard for this. What's wrong with this dude? Why do the same thing as me? What is up? Then I realized, bro, like, people follow Jesus. Why? Because he was great. Typek sa prirovnal k Ježišovi za to, že ľudia si robia srandu z jeho workoutov. Strejda si dáva pauzu, mider. Duolingo, no jasné. Ja milujem, ako ľudia dokážu dať zadarmo effort do takej To je, ja milujem internet v tomto. Strašne. So looking at it, bro, we gotta go ahead and get in at least 10,000. Tomu villagerovi, ježiš, to je sračka. Nie, Breaking Bad referenciu! Napíšte, kto to je. Kto máte info a Ashtonovi Hallovi, ja to chcem vedieť. FK pre Bianku a Jovinečka, je to smutná udalosť, myslím si, že z toho má vzniknúť štátny sviatok. A daj odber pre ďalšie takéto sračky. Už to vypni, Roman, hej? No sa s tebou rozídem a urobím break-up video, prestaň.